Hovoriť v jazykoch, hovoriť novými jazykmi, inými jazykmi, alebo modliť sa v Duchu Svetom. Hovoríme úplne o tej istej veci. Dnes budeme hovoriť o tom, ako prijať tento dar a ako ho prakticky používať vo svojom živote. Toto je kanál Učenie Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú rásť vo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Dar hovorenia v jazykoch je určite jeden z mojich najobľúbenejších 9 duchovných darov. V jazykoch sa modlím naozaj veľmi veľa a vidím obrovský rozdiel v mojom kresťanskom živote, aký bol predtým, keď som sa nemodlila v jazykoch, aký je teraz, keď sa modlím v jazykoch. Vidím v prvom rade, že mám veľa síly, som o mnoho viacej radosnejšia, mám viacej ovocia Ducha Svätého v mojom živote práve vďaka jazykom a o mnoho lepšie rozumiem písmu, a cítim celkovo také bližšie spojenie s Pánom Bohom, než predtým, keď som sa o jazykoch vôbec nezaujímala a vôbec som sa teda ani nemodlila. Pre mňa jazyky samozrejme sú aj zdrojom poslušnosti, pretože vidím v Božom slove, že Pán Boh chce, aby sa mohol skrze nás prihovárať, chce sa skrze nás modliť a chce teda, aby sme sa modlili v jazykoch. Pavol povedal takú zaujímavú myšlienku, že sa modlí v jazykoch viac než všetci ostatní a že chce, aby sa všetci modlili v jazykoch. Častokrát v písme nachádzame pasáže, kde sa hovorí, že sa máme naplňať neustále duchom a často sa tam píše práve o modlení v jazykoch, že máme roznecovať v sebe oheň Božieho daru, ktorý sme dostali. A skrátka Pán Boh na mnohých miestach nám hovorí, modlite sa v jazykoch. Tieto jazyky sú častým symbolom aj toho, že sme pokrstení Duchom Svätým a že teda máme plnú moc a plný potenciál Ducha Svätého v sebe. Okrem toho, duchovné jazyky sú práve výborné v tom, že síce naša myseľ je bez ovocia, teda tomu vôbec nerozumieme, ale náš duch tomu rozumie. A teda Božie slovo hovorí, že jazyky nás budujú, posilňujú, zároveň, že nás vzdelávajú, učia. A naozaj to tak je. Keď sa modlíte v jazykoch, o mnoho viac budete dostávať zjavenia od Boha. O dosť viac budete rozumieť Božiemu slovu. A celkovo budete o mnoho viac citliví na duchovný svet. Keď si môžete všimnúť veľkých Božích mužov, väčšina z nich sa modlila v jazykoch alebo sa modlí. Dokonca napríklad aj taký Smith Wigglesworth povedal, že modlenie v jazykoch mi robí službu. A mnohí Boží muži hovorili, že stačí mi 5 minút modlenia v duchu a je to viac, ako keby som sa hodinu modlil svojim vlastným jazykom. A preto si myslím, že naozaj, ak chceme naozaj doniesť viacej ovocia nášmu nebeskému Otcovi, mali by sme byť poslušní Božiemu slovu a modliť sa. Niektorí ľudia veria, že jazyky nie sú pre každého, že treba sa za to modliť, čakať. Poznala som veriacich, ktorí sa modlili 8 rokov, než prijali tieto jazyky. Poznala som veriacich, ktorí sa modlili rok, než prijali jazyky. A poznala som veriacich vrátane seba, ktorí počuli o jazykoch a hneď ich aj dostali. Došla som teda takto veľmi jednoducho k záveru, že naozaj Pán Boh nemá žiaden určený čas, kedy môžeme prijať jazyky, chce, aby sme ich prijali hneď, okamžite. Tak ako sa modlíme, tak aby sme hneď aj ich prijali. Avšak človeku sa deje všetko podľa jeho viery, a teda ak vy tomu neveríte, že ich môžete prijať tu a teraz, hneď, tak vy naozaj môžete na to čakať až celé 10 ročia. Ale verím teda, že nechcete na to čakať, pretože Pán Boh nám ukazuje v písme jasne, aby sme sa stále modlili, pretože tieto jazyky nám majú pomáhať v našom každodennom živote a majú nám aj pomáhať v našej službe. Ak chceme byť teda poslušní Pánu Bohu, mali by sme sa určite rozhodnúť ich prijať a zbytočne nad tým nešpekulovať. Pretože naozaj naša myseľ je našim najväčším nepriateľom, takým našim najväčším blokátorom, prečo niektorí ľudia nedokážu sa modliť v jazykoch. Pretože jazyky sa nedajú pochopiť logicky. A teda ak nad tým dlho rozmýšľate a stále prosíte Pána, namiesto toho, aby ste to vierou prijali a začali hovoriť, tak vy naozaj potom sa stále iba blokujete a blokujete. A teda vidíme v písme, že je to dar pre všetkých veriacich, avšak nie každý veriaci sa rozhodne modliť v jazykoch. Určite by bolo chybné povedať, že ak sa nemodlíš v jazykoch, tak nie si ani spasený. To určite to takto nemôže byť, ale prirodzene, ak je niekto spasený, ak niekto nasleduje Pána Ježiša Krista, mal by sa modliť v jazykoch. Ako som spomínala, ja sa veľmi veľa modlím v jazykoch, pretože mi to veľmi pomáha vo všetkých oblastiach môjho kresťanského, ale aj nekresťanského života, pretože mi dávajú silu. Ako som aj spomínala v predošlých videách, tak na to, aby ste prijali duchovné dary, potrebujete byť najprv pokrstený Duchom Svätým. A keď príjmete krst Duchom Svätým, tak v rámci krstu ste prijali celý balíček všetkých duchovných darov a jazyky teda sú tam takisto. Tí z vás, čo ste nepočuli o jazykoch a vôbec neviete prakticky si to vysvetliť, čo to vlastne znamená,
predstaviť si to, tak sa pomodlím teraz chvíľku v jazykoch a trošku niečo vám o tom ešte poviem. Šikara serekoro sikoro šare karabara kisetere konta ake chabolo here šiarabara tinto. Skrátka sú to jazyky, ktoré ste možno nikdy nepočuli, vôbec tomu nerozumiete. Môže to znieť naozaj všelijako, takto ako ste ma mohli počuť. Niekomu to znie viac hebrejsky, niekomu čínsky, niekomu viac rusky. Skrátka, každý je iný, jazyky sú rôzne a treba si teda uvedomiť, ale že sú z jedného ducha. A teda ak ste prosili nebeského otca, tak vedzte, že to máte z ducha svätého a nemôžete to mať od satanovho ducha. To sa takto nedá. Aj keď Satan často vám bude snažiť sa podsunúť také myšlienky, ja sama za seba poviem, že ako som bola pokrstená na jednom seminári v Bratislave a prijala som aj jazyky, tak 2 týždne som bojovala s tým, že či sú to jazyky, či si to nevymýšľam, alebo či náhodou to nie sú nejaké satanové jazyky, lebo ja som predtým bola v ezoterike, tak som sa obávala, že čo ak nejaký démon zostal a začal skrze mňa hovoriť. Skrátka to sú klamstvá, Satan nechce, aby ste sa modlili a preto vám bude dávať tieto myšlienky. A teda ak bojujete s takýmito myšlienkami, chcem vás iba povzbudiť, aby ste vedeli, že to iba Satan alebo vaša myseľ ľudská, ktorá má rada všetko pod kontrolou, bojuje proti jazykom. A keď sa budete modliť nejakú dobu, uvidíte, že tie myšlienky ustanú. Treba si ale uvedomiť, že sú to jazyky, je to jazyk. A teda tak ako aj vo fyzickom svete niekedy jednoducho to trvá, pokým budete mať väčšiu slovnú zásobu, pokým objavíte, ako tie jazyky fungujú. A teda ak máte jednu slabiku a tu opakujete do kolečka, dokola si hovoríte, ja neviem, či sú to jazyky, tak vôbec sa tým netrápte. Môžete mať na začiatku naozaj iba jednu jednoduchú slabiku. Pointa je taká, že vy si to nemôžete iba vymýšľať a snažiť sa po niekom opakovať. Musí to byť samé spontánne. Ja to tak hovorím, že vypni myseľ, otvor ústa a začni hovoriť. Takto fungujú jazyky a presne tým istým štýlom funguje aj dar výkladu jazykov. O výklade jazykov si povieme v ďalšej časti Hovorí s Bohom. Ešte čo sa týka jazykov, tak jazykov sú rôzne formy. Môžete ich aj spievať, môžete aj nahlas hovoriť, tichšie hovoriť, mať slabšiu intenzitu, silnejšiu intenzitu a to všetko budete zisťovať na základe toho, koľko sa budete modliť. A preto vás chcem pozbudiť, aby ste sa modlili v jazykoch, koľko sa len dá. Tak ako Pavol povedal, modlím sa viac ako všetci ostatní, to znamená, že sa musel modliť veľa. A teda jedno, či pracujete, cestujete, modlíte sa v jazykoch. Toto je aj jeden taký znak toho, že sa modlíte v jazykoch, že viete robiť kvázi viacej činnosti naraz, že tie jazyky vás nevyrušujú pri práci, pri čítaní, pretože nie sú z vašej mysle, ale sú z vášho ducha. A zároveň je to možno tiež také pozbudenie, že si to nevymýšľate, lebo jednoducho modliť sa 2 hodiny v jazykoch v kuse a vymýšľať si to je veľmi náročné. Ale keď je to niečo prirodzené, lebo to vyviera z Ducha Svätého, tak to nie je žiaden problém. A nie ste z toho unavení, ale naopak ste z toho posilnení. Ja osobne sa ináč veľmi rada modlím v jazykoch práve keď chodím do lesa, na prechádzky. Tam mám naozaj veľký priestor a tým, že som sama v lese, tak si môžem dovoliť aj hlasnejšie sa modliť. A teda chcela by som vás všetkých pozbudiť, aby ste takisto mali takéto komórky modlitebné v jazykoch. Môže to byť aj v aute. Ale skrátka, aby ste mali aj čas, keď ste v jazykoch trošku taký hlučnejší, kde môžete naozaj viacej pociťovať tú moc Ducha Svätého skrze tú intenzitu jazykov vo vašom živote. Pane Ježišu, tak ja ti ďakujem za tvoje úžasné dary, ktoré si nám dal, za dar jazykov, ktorý máme skrze Ducha Svätého. A ja sa modlím, aby všetci ste boli povzbudení a aby ste všetci mali odvahu modliť sa v jazykoch, aby všetky tie myšlienkové bloky, ktoré vám bránili hovoriť v jazykoch, aby teraz padli a boli uvoľnené v mene Ježiša Krista. Amen. A teda, drahí bratia a sestry, povzbudzujem vás, modlite sa, koľko sa len dá v jazykoch a uvidíte, že vám to veľmi pomôže vo vašom každodennom živote a že váš vzťah s Bohom bude o mnoho hlbší a intenzívnejší. V ďalšej časti Hovorí s Bohom, ako som spomínala, budeme hovoriť o dare výkladu jazykov. Je to dar, o ktorom sa hovorí ešte menej a verím takisto, že to poznanie pravdy vnesie také svetlo do vášho života a zistíte, že môžete tie jazyky nielen mať a hovoriť, ale že ich môžete aj vy vykladať. A teda o tom budeme hovoriť v ďalšej časti. Ak nie ste prihlásení na odber tohto kanála, tak sa prihláste, aby vám toto video neušlo. Dovtedy majte sa krásne, čítajte Bibliu, modlite sa v jazykoch a uvidíme sa na budúce. Pozdravujem vás Svätým Boskom.